Dobrý deň. V tomto type si ukážeme, ako rýchlo a jednoducho prideliť pracovníkovi jeho nadriadeného v informačnom systéme CITO. Ako na to? Informačný systém CITO umožňuje v novej verzii zodpovednému užívateľovi možnosť hromadne definovať nadriadeného pracovníka podriadeným pracovníkom. Nadriadený pracovník má následne prístup k aktivitám svojich podriadených, či už sú realizované v procesoch týkajúcich sa predvýrobnej časti alebo v procesoch súvisiacich s výrobnými činnosťami. Zároveň nadriadený pracovník získava právo upravovať svojim podriadením pracovné záznamy. Pre koho je táto funkčnosť užitočná? Túto funkčnosť využijú predovšetkým užívatelia realizujúci personálne činnosti spoločnosti. Poďme si predstaviť túto funkčnosť priamo v informačnom systéme CITO. Pracovník, ktorý má v informačnom systéme CITO právo realizovať procesy súvisiace s personálnymi aktivitami, má taktiež právo pracovníkovi prideliť nadriadeného. V prieskumníkovi si zvolíme pracovníka. Uvedená funkčnosť umožňuje definovať tento vzťah z dvoch pohľadov. Prvým pohľadom je pridelenie podriadeného danému pracovníkovi. Prejdeme do záložky podriadený a v stĺpci podriadený na pridanie si zo zoznamu pomocou checkboxu vyberieme podriadených pracovníkov zvolenému užívateľovi. Pomocou smerového tlačidla zrealizujeme pridelenie. V časti Nastavené prepojenie následne môžeme vidieť identifikáciu vzájomného pracovného vzťahu. Druhým pohľadom je pridelenie nadriadeného zvolenému pracovníkovi. Prejdeme do záložky nadriadený, označíme nadriadeného pracovníka a pomocou smerového tlačidla zrealizujeme vzájomný pracovný vzťah. Vytvorené prepojenie sa zobrazí v stĺpci Nastavené prepojenie. Nadriadený pracovník má po vytvorení prepojenia právo nahliadať do pracovných záznamov svojich podriadených a upravovať ich. Takýmto jednoduchým spôsobom dokážete prideliť nadriadeným užívateľom ich podriadených pracovníkov a zároveň umožniť nadriadeným užívateľom vstupovať do pracovných záznamov svojich podriadených.